Už ako malá som bola too much. Veľmi ukecaná, veľmi hlučná, veľmi okatá. Vítajte v mojom svete. Inšpiráciou na toto videjko a rozprávanie mi bola jedna prednáška Jožka Mihališina, ktorého veľmi rada počúvam, lebo jeho vhľady mi vždy niečo otvoria, niekde ma posunú. A povedal tú vetu, ktorá mi silno zarezonovala. Možno ti v detstve nedovolili byť vášnivá. Práve preto, že si bola moc hlučná, ja som to mala v detstve tak, že som sa rada nahlas smiala a počúvala som doma smej sa tichšie. Veľmi rada som spievala na celý dom, ale uvedomila som si, že nie každý bude z toho nadšený a preto, aby som bola milovaná a prijatá, tak som spievala pri vysávaní. Halus, že? Pretože máš hodnotu, keď niečo robíš. Ďalší krásny konštrukt, o ktorom si môžeme povedať niekedy inokedy, ale ja som to využila tak, že som spievala pri vysávaní. Bola som užitočná, niečo som robila a ešte som si pritom aj naplňovala toto svoje too much cez spievanie pri vysávači. Takže toto bolo moje detstvo a naozaj to nejde o to teraz, aby som nejak blamovala, obviňovala svojich rodičov. Všetci presne vieme, prečo, ako a na čo sme si to všetko zahrali, ale ide o to, čo sa s tým deje teraz, keď sa už vieme omatkovať a ootcovať, dobrý výraz, sami seba. Čiže čo robím teraz? Poviem zo pár príkladov a príbehov, ktoré sú veľmi silné. Spievam. Teraz, ako veľká, ako dospelá, spievam. My sme ešte v detstve mali ten taký dvojdom s veľmi tenkou stenou medzi nami a susedmi. Čiže keď bol u nás hluk, tak sme si tak búchali so susedmi na stenu, aby sme boli ticho. Teraz už mám priestor, mám domček, v ktorom môžem spievať naplno a naozaj to naplno robím. Nepýtajte sa mojich detí, alebo pýtajte, spievajú spolu so mnou. Minule bol u nás na návšteve jeden známy a povedal: wow, vy máte akú veľkú kuchyňu, však tu môžete tancovať. Presne to robíme. Stále tancujeme v kuchyni. Každý deň. Tá naša vášnivosť sa naozaj prejavuje cez ten pohyb tela, cez ten spev. A ešte ku tomu smiechu, tiež veľmi zaujímavé, minule som bola s dcerkou v kine na Zootropolis 2. A ja sa naozaj rehocem na celé kino. Fakt, neviem to stíšiť, ani to nechcem stíšiť, tak sa to dialo a sedela pri mne jedna krásna maminka so svojou malou dcérkou. A keď sme odchádzali z toho kina, tak sa na mňa obratila a povedala: vy máte taký krásny smiech. Ďakujem a pozdravujem. Je to naozaj prepis, ktorý mi nikto nikdy nepovedal a takto sa to krásne udialo v tomto prostredí. Čiže ak vám v detstve nedovolili byť vášnivou, dovolte si to vy teraz. Práve cez takéto drobnosti alebo cez úplne iné veci, každému to môže prísť cez niečo iné. Ale skúsme tú vášnivosť prejaviť. Nebojme sa toho, skúsme byť viac sami sebou. A aj toto je ten prejav, ktorý si môžeme v tej hmote dovoliť. Takže držím vám palce, ak by niekto cítil, môžete sa podeliť o to, kde aj vy ste too much a kde prejavujete tú svoju vášnivosť. A nezabudnite, ak ste too much, nie je na tom nič zlé. Treba len nájsť tých, ktorí milujú muchness.